Verný svojmu ležernému štýlu zostáva aj Denis. Denis nám opäť aj dnes ukazuje štýlový, trendy, outfit v moderných farbách a prevedeniach materiálov. Myslím si, že mladí chalani sa naozaj môžu inšpirovať tým, čo nám Denis tento týždeň ukázal. Ja by som si dovolila ho nazvať takým akože najlepšie oblečeným v tých bežných dňoch. Chápeš, čo nám každý deň ukazovali chalani outfity, tak naozaj Denis proste vždy vyzeral dobre a bolo to podľa mňa on point. A pritom sú to také veľmi jednoduché kúsky, ano. A v podstate monochromatické looky. Ale funguje to.